viac video, ako prechádzam tie zasaté vežičky z tej južnej krajiny, čiže je to South of the Lands. Takže máš minútové video v podstate o ničom. Len si to predstav. Takže na začiatku Energy Traverse, potrebujem pedísky, zbíjať drobný Energy Traverse. Tuto rýchlo dáme lightingovú bleskovku. A sem kraj Boltcaster, ten má najvlastnejšie dáva damage zatiaľ. Poď. 3, 2, 1. Nemali by to prejsť. Prípadne, ak by prešiel, tak ajde. OK, urobíme ďalšiu väčšinu energiu. Teda vypnúť, alebo čo to je. A čekáme. Poďte lečky. Škoda, že nemôžeš používať skilly vlastne, keď si v tomto evente, že by som tu behal jak splašený. No, takže ďalší super pôjde aj to. Ten super bude. Aj, lighting to je výborné, takže toto zameníme za takúto asličku a upgradeneme na 3. Šupni ho dole. Pokiaľ bude vedúci trochu na strovku, ktorý vlastne zadrží. Môžem to svoje takto nepotať. To bol risk, to som to vybral. Toto, jak som sprostý. Sorry za ten výraz, ale som poslal, no nevadí. 1% prežijeme. Dáme sem prísadu ešte jednu. No. Myslím si, že dáme jednu takúto vežičku ešte. Tak sa to zbiera. Takže ponaučenie je nerobiť to, čo som spravil ja, lebo takto ti môže utiesť Gastover. Najlepšie, čo mi funguje, je táto. Dáva neskutočné mordy, aj plošne. To ešte najviac, ale potuníme a neboli správne. Neprojde to. Keďže je tam bol 4 level, tak tam sa nemusíš báť, neprejdu cez 4 level na tú hru. Keď dáme 4 level, bude strieľať tieto gule ohnivé firebally. Tak. Opa. No. Čiže už vieme, že v ďalšom taká Boltcaster. Ideálna zbraň, keďže má veľkú kadenciu. 2 ran vypáli a tým pádom zničí superové štíty, ktoré znesú tieto zásahy. Toto už nebudeme potrebovať. Zameníme to za... Máme ďalší podcast. Toto je za najlepšiu cenu veľa muziky. Poď. Boltcaster. Som Shielded Attackers. Díky, to je
Teraz sa vrátime k týmto bleskovým typom. Zadelíme ich tam, že by toto... Áno, nemám tu, hento nemám potmienuté, viem, ale... Fajn to tak. Asi to môžeme dovoliť. Teraz budú úplne bez šance. Jáchime ho tu svoje. Máme to tam. Toto je najlepšie, že šupa. To sa mi páči moc. A keď už sme tu, ukáž. Mám poisku. Môžeme sa zbaviť aj týchto. V podstate už máme totálnu obranu, už nemajú šancu v každej strane nič, aj keby si čo robil. Možno si môže dať niečo, len tak. Dáme si tam čo. Podcaster. No, aj mám našťastie, čiže tak to aj prejdu, ani keby čo bolo. Túto si môžeme dať. Dáme. Oni neprejdú v podstate ani za neho a poistíme si to. Aha, vlastne. Musíme sa vybaviť toho. Dáme si tento Gastaver. On vlastne robí, že vráťa superov späť knockback a vráti ho do target zóny vlastne toho ohnivého diela flametoverov. Vežičky ohnivo vierch. Toto páli ako dušu pozrie. Dobre zabíja sa to. Ten typ, čo ťahá tú gumu na tej kuši, mafier, akože. A ten oné, to stále dotuješ niečo, stále padajú ti nízky a oblečení, ktoré je dobré ako ten náš šrot. Mohli by rovno spraviť, že ti padá šrot, lebo nemá to smysel ani toto. Ale v pohode. Najväčší ľud je vlastne, keď zabiješ teraz a potom o hodinu. Za hodinu je vyzabijaný full počet týchto NPC-čiek, lebo oni teraz budú stále chodiť. A po nich sa nedá viac ísť, oni stále sa budú zbierať celú hodinu, budú chodiť. Čiže ak budeš mať zapnutý Magic Flinch a tieto veci, tak myslím, že to má na to vplyv. A tu máš oného Vendora, klasika. Teda, ideme. Čo nám chýba? 4,5 tisíca. Toto je paradox, že túto postavičku som hral, ty kokos. Už odkedy vyšlo Diablo, ja som mal na to totižto nech sa bude začali sťahánku, som čakal, kedy to vyjde, skrátka upozornený. Strašne dlho mi to, kým som dal nejakých 17 level, alebo čo, takto na gíre. A tuto mám auta, ktorému som venoval reálny čas hrania. No a nemoc dlho, pár hodín. Mám playet, ale šrotu mám 100 000 v podstate. 30 000 týchto. To keby sa dalo predávať na markete, tak na tomto autovi, a to by vlastne ukáž. To tam má potom zapáť do ten tak. Ale to je mod, ktorý teraz poviem. Klasické jednoklesný, to mám zniženú skill. No to je asi všetko, čo som ti chcel ukázať, že to je jeden z spôsobov, jak tu vlastne môžeš získať legendárne veci. Že to je jeden z XY spôsobov, ktorý tu je. A keď ich dáš veľa dokopy, v podstate keď prejdeš všetky eventy, v podstate tie
mám drátový, keď som mal prejsť za silný. Limit, ale serem na to, nebudem všetkým postavať toľko času venovať. To by som nikde nemohol odvrhať Diabla. Až také úžasné to zase není. A povedzme si na rovinu. Na Vovku to len hraška, ale je to pekne spracované, no. Len pay to win všetko. Máš to víš. No dá sa šetriť. No dobré, končím. Pápa.